Idem, utekám. Papa. Papa, ahoj. Dávám si pozor. Papa. Papa Sára. Papa. Ahoj. Dobre. Čaute. Papa. Ide sa do Turecka. Nechcel som ísť do Turecka, alebo takto, chcel som ísť, ale vravím si, že nejdem do Turecka, na Slovensku je pekné, budem tu lietať, no ale Sonička Zlatá mi kúpila letenku, no tak musím ísť do Turecka. A bude to taký low cost trip, pretože nemám úplne veľa peňazí po ruke. Mám takú fintu, som si spravil, že keď mám málo peňazí, tak vlastne to v mojej peňaženke vyzerá takto, že mám tu akoby 160 €, ale v skutočnosti je to iba delené 2. No ale to tak psychologicky pomôže. Tak a som v Turecku. A najväčšia sranda je, že chalani, ktorí sú tu na dovolenke, vôbec nevedia, že prídem. To ja sa strašne teším, ako ich prekvapím. Ale najprv si musím dať papanie. Papo, výborné papo. Je to super reštiken. Thank you. Tomuto vravím riadna večera. Najdôležitejšia vec v Oldenis. Juice z granátového jablka. To tu pijem non-stop. No už hľadám všetkých, kde sú. Čo ti jebe? Nie. Čaute, dobrý. Takže dnes není čas na pitie piva, ne? Čauko. Ja som ťa Čauko. Nazdar. Čauko. Ahoj. Čau. Tento výhľad mi chýbal. Pekné. A takéto raňajočky tu sú najlepšie. Vajíčko. Krása. Na pána. Na baletku. Na baletku. Spravil